Zdravím vás, milí moji priatelia. A keby som sa chcel zahrať na súčasného a dosť servilného nášho pána premiéra, tak by som musel aj dodať Jóna Podkyvánok. Prečo? Dozviete sa o chvíľu. Rozdeľ a panuj. Platí to už od nepamäti. V stredoveku sa to veľmi často využívalo, ale myslím si, že toto nezostarlo. Keď sa snažíte protivníkov rozdeliť a znepriateliť medzi sebou, lepšie sa vám bude ich ovládať. Jednoduchšie získate nad nimi kontrolu. Táto stratégia je historicky veľmi dobre známa, či už vediete vojnu, alebo v súčasnej dobe, keď sa zaoberáte zahraničnou politikou. Tam sa to vyskytuje extrémne. Neviem už presne, kto to povedal, že z histórie sa môžeme buď poučiť, alebo si ju budeme nútení znovu zopakovať. A z tej výročie podpísania trianonskej mierovej zmluvy, skrátenie Trianonu, je nepochybne takýmto veľkým mementom. A to myslím na obidvoch stranách Dunaja. Čo znamená pre nás a pre našich susedov ten Trianon dnes? No, pre tých vzdelaných je to historický fakt. A pre tých jednoduchšie mysliacich zase historický mýtus. Je to taká rozprávočka pre dospelých, aby zabudli na tie skutočné existenčné problémy a nezaoberali sa škandálmi, piklami, ktoré kujú na nás tí naši volení a zvolení. Veď na čo sa budeme trápiť? Korupciou, politickými alebo ekonomickými problémami súčasnosti, keď môžeme len tak nerušene snívať. Napríklad aj o Veľkom Uhorsku. Takže poďme na túto rozprávočku, ktorú vám, milí irredentistickí politici, napísal Ujo Matej. Kde bolo, tam bolo. Bolo raz jedno mocné uhorské kráľovstvo, kde žili všetci v láske a v hojnosti po tisícky rokov. Barát spálinka tam tiekla potokmi a čípeš kolbá sa dali trhať rovno zo stromov. Zlí susedia ale Maďarom ich kráľovstvo závideli a snažili sa im uškodiť. Donútili preto Maďarov podpísať zmluvu, ktorá ich krajinu roztrhala na malé kúsky a ich rodákov, uväznených za hranicami, zakliala, aby naveky žili zotročení v biede, hlade a beznádeji na území svojich nepriateľov. Ako to už v tých rozprávkach býva, bohabojní Maďari sa len tak nedajú a dodnes túžobne čakajú na hrdinu v zlatej zbroji, ktorý z budinskej skaly vytiahne meč a spojí bývalé kráľovstvo do nebývalej slávy a skôr než Turul preletí od Balatonu k vrcholkom Tatier, svojich súkmeňovcov dovedie do zeme zasľúbenej nového a ešte väčšieho Uhorska. Len tak bude z Maďarov najsilnejší, najbohatší a najkrajší národ na svete. A všetci budú žiť šťastne až do smrti. A potom na Világyho štadióne v Duna Serde zazvonil zvonec a tejto rozprávky bol koniec. Možno si myslíte, drahí diváci, že som sa zbláznil, alebo že je to absolútne absurdné. Omyl vážený. Dodnes sa nájdu jedinci, ktorým týmto rozprávkam neironicky veria. A nie ich málo. A ich viera je živená práve tými irredentistickými politikmi. No ale poďme k realite. Fakty. Uhorsko, respektíve Rakúsko-Uhorsko, v ktorom len tak mimochodom sa rozprávalo až 13 jazykmi, z čoho maďarčina bola úradným jazykom len posledných 65 rokov jeho existencie. Toto Rakúsko-Uhorsko bolo nepochybne veľkým, mocným a tisícročným kráľovstvom alebo mocnárstvom. No ale ani náhodou to nebolo kráľovstvom Maďarov. Tu pospolu žili Česi, Chorváti, Srbi, Maďari, Poliaci, Nemci, Rumuni, Rusíni, Ukrajinci, Slováci, Slovinci, Srbi, ale aj Taliani. Rádovo v miliónoch alebo v státisícoch, to už je detail.
Mimochodom, keby sme to brali čisto len etnicky, Uhorsko by bolo skrz naskrz štátom čisto slovanským, lebo samotní Maďari v ňom, povedzme si podľa vtedajších, nie príliš objektívnych sčítaní obyvateľstva, Maďari v ňom tvorili jednoznačne menšinu. Sice menšinu najpočetnejšiu, ale stále len menšinu. Zastúpenú v obyvateľstve Uhorska pri najlepšom niečo medzi štvrtinou a polovicou z celkovej populácie, lebo tie čísla vtedy neboli úplne presné. Keďže tejto rôznorodnej mase ľudí vládli Viedeň, Budapešť so všetkými tými negatívami, ktoré s tým boli spojené, je vcelku pochopiteľné, že každý z týchto národov túžil sám o sebe rozhodovať slobodne a pokiaľ možno vo vlastnej krajine. Monarchia ako štátne zriadenie sa v revolučnom 19. storočí stala, tak povediac, prekonaným konceptom prakticky v celej Európe a ľud si prvýkrát od Veľkej francúzskej revolúcie žiadal slobodu, rovnosť, bratstvo, ale pod vlajkou svojej samostatnej republiky. Starý režim teda visel na vlásku, Uhorsko bolo na začiatku svojho konca. Dosť tomu napomohla aj agresívna vnútorná politika samotnej Budapešti, ktorá svoje menšiny, teda myslím aj tú slovenskú, minimálne od konca 18. storočia otvorene, tvrdo a nekompromisne utláčala. Od násilnej maďarizácie cez rušenie slovenských škôl, nútený odsun slovenských sirôt na tzv. Prevýchovu, na dolnú zem, až po incidenty, napríklad ten jeden najznámejší, to bol ten masaker v Černovej, kde maďarskí, respektíve ak chcete uhorskí žandári strieľali do davu neozbrojených slovenských veriacich, zabili tam 15 ľudí a zranili 70 nevinných mužov, žien a detí. V dnešnom ponímaní by to bol extra veľký teroristický čin, čin štátneho terorizmu uhorského štátu. Posledným klincom do rakvy tohto nádherného kráľovstva, ktoré nemaďarskí historici právom označujú ako žalár národov, boli pochopiteľne výsledky prvej svetovej vojny, z ktorej Maďarsko vyšlo ako porazená strana. Končím s historickou prednáškou, lebo naozaj ďalej sa púšťať nechcem. Toto by som rád nechal na odborníkov, historikov. Chcel by som tým len povedať, že v princípe som schopný pochopiť ten sentiment Maďarov za tým, že ako národ tým Trianonom stratili nemalé územia a dokonca status tej svojej nabubrelej kvázi veľmoci. No to, čo je pre Maďarov dňom veľkej historickej krivdy, je pre iné národy a Slovákov nevynímajúc výročím oslobodenia z útlaku. To si treba uvedomiť. A zase na druhej strane stavať svoju štátnosť na nešťastí a útlaku iných. Drahí susedia, ja si myslím, že máte trochu naviac, že k tomuto sa naozaj utiekať nemusíte. No tiež treba povedať, že napríklad v takom Rumunsku sa tento deň oslavuje ako štátny sviatok. A pre Slovákov tento dátum nemá ani zďaleka tú príchuť víťazstva. Celkom určite je to tým, že na jednej strane nás netešia susedské konflikty ani vybavovanie si historických účtov a na druhej strane tie naše vlády smerom do minulosti boli viac menej, ako by som to čo najslušnejšie, no servilné. O to viac ma mrzí, že tzv. Maďarská karta sa znovu ocitla na programe dňa. Postaral sa o to aj slovenský pán premiér, alebo skôr v tejto súvislosti by som povedal premiér, bohužiaľ zvolený na Slovensku, ktorý sa nedávno spojil s mimoparlamentnou stranou SMK, pričom svetlo sveta uzrel dokument s veľmi zavádzajúcim názvom Memorandum maďarskej komunity. Prečo zavádzajúcim? No preto, lebo jednak to priniesla mimo parlamentná strana, ktorá je samozvanou reprezentantkou akože celej maďarskej menšiny, čo teda nie je pravda, lebo v ostatných parlamentných voľbách dokonca v rámci dvojkoalície nezískala ani 4% hlasov.
No kto vie prečo? Zrejme preto, že obyvatelia maďarskej národnosti už začali rozmýšľať vlastným rozumom. Nápovedou môže byť samotný dokument, ktorý je mentálne niekde v tom minulom alebo predminulom storočí, ako aj predstavitelia týchto tzv. Štvavých maďarských strán, ktorí si v minulosti v politike akurát namastili vrecka a na svojich krajanov sa vykašľali. Snáď nebudem musieť konkrétne menovať. Vy ich tam poznáte úplne najlepšie, aj s prezývkami. Jediné, čo títo šovinistickí politici dokážu ponúknuť, je ten primitívny šovinizmus najprimitívnejšieho zrna a národnostné provokácie. Veď posúďte sami, dokument okrem iného obsahuje požiadavky určené vláde Slovenskej republiky. Je to napríklad uznanie Maďarov za svojbytný politický národ v rámci Slovenska a za štátotvornú národnú komunitu. Čiže treba domyslieť aj právne dôsledky, právo národov na sebaurčenie. Jednoznačne to smeruje k otrhnutiu juhu Slovenska. Ale kam? Chcete ísť do Maďarska? Nech sa páči, však vás nikto nedrží. Vytvorenie tzv. Maďarského okolia, ktoré by spravovali Maďari prostredníctvom svojich volených zástupcov. Čiže toto je čo? Tam už nikto iný nežije, len Maďari? Proste tam môže len Maďar spravovať? A to ste kde, vážení šovinisti? Ďalej jazyková požiadavka, aby sa v úradoch, na súdoch ako úradný jazyk používala maďarčina. Sudcovia budú napríklad len Maďari, respektíve maďarsky hovoriaci občania. No tak toto by bol zase jeden z ďalších slovenských unikátov na svete. Vám nič nehovorí štátny jazyk? Ja, hoci kde na Slovensku, sa v úradnom styku musím dohovoriť štátnym jazykom. Mňa žiadna maďarčina tam nezaujíma. Vy si doma hovorte ako chcete, aj medzi sebou si hovorte ako chcete, ale v úradnom styku sa musím dohodnúť štátnym jazykom. Je to tak na celom svete. Vážení iredentistickí politici, choďte si to zistiť, trebárs aj k tomu vášmu Serešovi do Ameriky, že či tam on mondokuje, alebo je nútený spíkovať. Plus k tomu aj bod, ktorý naznačuje pokus o zrušenie povojnových zmluv medzi Maďarskom a Československom. Dodnes je pevnou súčasťou právneho systému tá kolektívna vina v duchu minulosť sme nepísali, budúcnosť je v našich rukách. Preto vyzývajú zrušiť takéto dekréty a dodnes existujúce dopady. Proste revolúciu. No smiešne, je to naozaj smiešne, pokiaľ by sme nemali obavu zo servilnosti našej súčasnej vlády. Čo teda ja osobne mám. Požiadavky tohto typu sú na 21. storočie naozaj jemene povedané, uletené. Vymedzenie územia, ktoré by spravovali Maďari. Predsa to územie tých samospráv spravujú miestni volení zástupcovia. Čiže keď tvrdíme, že v danej obci alebo mestečku žijú len Maďari, tak koho si zvolia? Eskimáka? Laponca? Alebo Japonca? Alebo koho? No asi, že Maďara. Tak na čo to potrebujete memorandovať? A znamená to snáď, že vo vymedzenom maďarskom okolí by podmienkou na zaregistrovanie kandidáta bola maďarská národnosť? Vážený, ale toto už je dosť silná fašistická káva. Ja neviem, s týmto sa nikto nebude zaoberať? Myslím, s orgánov, ktoré sú činné v trestnom konaní. Lebo toto už mi začína smrdeť. A ten smrad je ešte posvetený konaním pána premiéra. Takže spolu s klasikom sa pýtam. A komu tým prospiejete, co? Každému, aspoň trochu rozmýšľajúcemu človeku, predsa musí byť jasné, že takéto iredentistické chúťky a likvidácie vlastnej štátnosti jednoducho nemôžu prejsť. V žiadnej suverénej krajine na svete. To je prakticky noha vrazená do dverí slovenskej samostatnosti. Je to niečo podobné, ako keby sa Srbi dobrovoľne vzdali vlastného územia v prospech kosovských Albáncov, aj keď, no, a radšej nie. Alebo keby Češi vrátili Nemcom Sudety. Alebo Gréci by vrátili niektoré ostrovy zase Turecku. Kam
tým dospejeme. Čo získame? Jediné, čo tento smutne slávny dokument priniesol, je sprška nadávok a nenávisti na našich maďarských spoluobčanov v diskusiách a na internete, ktorí sú, povedzme, trochu aj nevinne v tom. Pretože týmto šovinistickým provokatérom dali maďarskí hovoriaci spoluobčania jasnú stopku. Ja som si dal preložiť zo pár komentov a bol som veľmi príjemne prekvapený, že títo ľudia zo Zištného ostrova a z juhu Slovenska vcelku reálne rozmýšľajú. Nehovoriac o tom, že toto kvázi memorandum vlastne ponižuje vlastných krajanov na úroveň občanov druhej kategórie, ktorým snáď oni potrebujú pripomínať, že sú plnohodnotnými občanmi Slovenska, alebo nie, alebo to chápu aj tak. V tomto smere ma veľmi príjemne prekvapil bývalý minister životného prostredia, ktorý je maďarskej národnosti. Priznám sa, nemám a nemal som ho veľmi rád, už aj vzhľadom na to, že za 4 roky s tou mojou vrakunskou skládkou nič nespravil, ale v tejto súvislosti sa vyjadril veľmi jasne. Ja naozaj nemám pocit, že by príslušníci maďarskej menšiny na Slovensku boli diskriminovaní. A niekedy možno tých menšinových práv, ktoré sa im hádže lopatou, je možno na ich škodu. Uvedomte si, kto sa má v tejto krajine najlepšie. Menšina, národnostná alebo etnická. Väčšinové obyvateľstvo je tu len na to, aby platilo dane a odvody. Práve tým menšinám idú tie dotácie. Tak pre Boha, nesnažte sa stať väčšinovým obyvateľstvom. Ako menšina ste absolútne v peričku, ste vysmiatí. A na druhej strane, keď budete do toho vŕtať, pozrite sa na Ukrajinu. Tam boli kedysi dva bratské národy, ktoré nejakým spôsobom fungovali. A čo sa teraz deje Donecko-Luhansko? No, nechcel by som, aby sme sa dostali do tejto roviny. Verím tomu, že sa nedostaneme. A nemáte pocit, že dnes tu máme i trochu iné problémy? Nezamestnanosť. Postupne nám krásne rastie, aj keď médiá sú dosť ticho. Chudoba. My spejeme do chudoby. Tiež sa o tom nehovorí, ale uvidíte o štvrť pol roka, ako to tu bude vyzerať. Mali by sme napísať novú kapitolu našej histórie, ale nie z nenávisti, ale z lásky k tejto krajine, k tomuto Slovensku. Či tu už žijú Slováci alebo národnostné a iné menšiny. Ja som presvedčený o tom, že sme si bližší, ako si ktokoľvek mohol myslieť. Máme podobné hodnoty. Táto komunita v celej krajine je založená na kresťanstve. Pozrite sa, čo sa nám sem dnes tlačí. Aj keď pokusy Európskej únie o prerozdelenie ekonomických migrantov bolo zatiaľ neúspešné, je to len otázka času. Keď v tom budeme sami a ešte sami sa navzájom budeme hrísť, tak tá únia nás valcuje tak či onak. Ak budeme pevní, či už na Slovensku, alebo ako V4, tá únia to bude mať výrazne ťažšie. Preto sa únia snaží nás rozbiť. A aj keď je to konšpirácia, ja nevylučujem, že títo maďarskí šovinistickí politici sú niekým motivovaní a niekým platení. Verím, že Maďari sú podobne ako Slováci mentalitou dobrí a láskaví ľudia. Mám poznatky z minulosti, keď som ešte pracoval v STVčke ako zvukový majster v televíznych novinách a chodili sme natáčať reportáže dolu na Žitný ostrov. Ten, kto išiel na Žitný ostrov, ten sa tešil. Ten, kto išiel smerom na sever, Senica, Trnava a tak ďalej, bol smutný, lebo tam mu naliali horko ťažko minerálku, ale na Žitnom ostrove si nás vždycky uctili. A ešte niekedy sme ešte aj domov doniesli. Sú tam neskutočne milí a dobrí ľudia. Prosím vás, nedajte sa rozoštvať. Čakajú nás o mnoho väčšie výzvy,
o mnoho väčšie problémy. Tam budeme potrebovať každého človeka a energiu všetkých vás. Lebo spoločne môžeme zachrániť Európu aj Západ veľa, veľa naučiť. Ďakujem všetkým za sledovanie tohto videa. Ak sa vám páčilo, kliknite si na tlačítko odoberať, alebo už mám aj také malé logo v pravom dolnom rohu a dá sa to aj tadiaľ. Ak sa vám páčilo natoľko, že by ste zamýšľali podporiť tento kanál, všetky údaje nájdete v texte pod týmto videom. Majte sa krásne, priatelia, a zostávajte zdraví. Ozosip, ozosip, ozosip.